Miner, youtuberský server, na ktorom hrajú tí najpopulárnejší československí Minecraft youtuberi, ako napríklad Gamer, Moon, Seriakary, Pedro a ďalší. Denne pozerávajú Miner tisícky divákov. Lenže už tomu nie je tak, ako tomu bývalo predtým. Miner totiž to za posledné 2 roky veľmi upadol na popularite a my si v dnešnom videu povieme prečo. Miner založil youtuber Gamer v júni 2020 a zo začiatku tam hral iba on, Javo, Kelo a Halovec. Ale postupne sa na Minery začali objavovať ďalšie a ďalšie známe tváre, ako Nakashi, Moon, Mexitron, Pedro a mnoho ďalších. A u väčšiny youtuberov bol fakt Miner veľmi populárny. Na prvom Minery tiež došlo k niekoľkým kauzám, napríklad tá najznámejšia dráma s Trospim. Ale tie nebudem dnes rozoberať, to si nechám na nejaké iné video. Miner 1 však zhruba po roku skončil a začala sa nová sezóna. Miner 2. Gamer opäť pridal niekoľko členov a všetci sa bavili. Lenže Miner 2 už po pomerne krátkej dobe veľmi upadol a nehrávalo tam ani zďaleka toľko ľudí ako na prvom Minery. Oživilo ho maximálne tak dráma medzi Nakashim a Bigem a o nej urobil dosť dobré video Ibu, takže ho máte v karte. Isto ako Miner 1, Miner 2 zhruba po roku skončil a minulý rok v decembri začala nová séria Miner Plus, kde je fakt veľa rôznych módov a ľudia na nej ešte stále celkom dosť hrávajú. Momentálne sa na Minery nachádza 28 youtuberov a streamerov. No a teraz sa poďme pozrieť na to, prečo vlastne Miner upadá na popularite. Prvým menším problémom Mineru je podľa mňa to, že keď vyjde nový Miner, tak po mesiaci to už väčšinu youtuberu prestane baviť. Získajú tam tie najlepšie veci, postavia si obrovskú bejsku, ale už ich nenapadá nič, čo by mohlo ďalej robiť a takto už jednoducho toľko nehrajú a preto nie sú až tak aktívni. Prvá séria Mineru bolo niečo úplne nové. Potom chcel mať skoro každý svoj vlastný Minecraftový server s kamarátmi. Jednoducho v roku 2020 počas covidu to bolo fakt niečo extrémne nové, čo ľudí veľmi bavilo, lenže teraz je to už skoro stále to isté. Tiež v roku 2020, keď vznikol prvý Miner, tak bol covid, čo znamená, že všetci boli doma a tak nemali moc čo robiť, tak pozerali na youtuberov. Tiež každý youtuber rastie, no a v okolo tej 20-ky tak už z hier v podstate vyrastiete a už vás až tak nebavia a to sa možno podľa mňa stáva niektorým youtuberom na Minery. Že už ich proste hry tak nebavia ako keď boli mladší a preto robia Miner iba kvôli YouTube a tým pádom ho nerobia až tak veľa a tak ako ho robili predtým. Na tomto Minery sa tiež nedejú skoro žiadne veľké akcie, aké sa síce ani predtým až tak nediali, ale keby sme tu mali veľa rôznych zaujímavých eventov, ktoré by usporiadavali youtuberi, tak si myslím, že by mohli zhliadnutia Miner videí trošku stúpnuť. Proste niektorým ľuďom možno príde, že sa tam skoro nič nedeje a tak ten content toľko nesledujú. Samozrejme, aj nejakí diváci už mohli z Mineru vyrásť. Nehovorím, že Minecraft pozerajú kľudne aj 30 až 40 roční ľudia, ale keď už ste dospeli, tak podľa mňa väčšinu ľudí už herné videá zase toľko nebavia ako predtým. Miner je niekedy až moc peaceful. Nedejú sa tam napríklad žiadne vojny, ktoré by podľa mňa Miner celkom obohateli. No a presne s týmto sa spája ďalší bod a to je to, že poslednou dobou sme na Mineri nemali žiadnu kontroverziu alebo drámu. Keď na Mineri došlo k nejakej dráme, tak to veľa ľudí zaujímalo a ľudia to pozerali a malo to dosť veľké zhliadnutia. Takže tým, že teraz sa na Mineri už takéto veci toľko nedejú, tak tu nie je niečo, čo by Miner znova dostal do slavy. Na Miner 1 sme tu mali napríklad Trospiho a na Miner 2 napríklad toho Bigeho s Nakashim. Ale na Mineri Plus sa nič takého veľkého nestalo. No a podľa mňa posledným dôvodom, prečo Miner upadá na popularite je to, že väčšina Minecraft tvorcov, ktorí ho natáčajú, už pomaly upadajú. Robil som napríklad video o gamerovi, prečo už nemá také veľké zhliadnutie ako predtým, môžete si ho pozrieť, máte ho v karte. A celkovo Minecraft už nie je tak populárny na československej scéne ako predtým. Opäť máte moje video v karte. OK, to už je k tomuto videu všetko. Pokiaľ by ste chceli viacej takýchto podobných videí, môžete to napísať do komentárov. Každopádne, pokiaľ sa vám toto video páčilo a dopozerali ste ho až sem, tak budem veľmi rád, pokiaľ dáte like na toto video a odber na môj YouTube kanál, aby ste neprišli o žiadne ďalšie moje video. Tak a zatiaľ, čau.